Ježiš, no takéto skoky, takéto tričky, no tak to dáme o polnoci. Ježiš, aj toto zvládnem ľavou zadnou, aj toto. Toto tiež. Ježiš, mala by som asi aj ja troška začať trénovať. Akože, no bože, jeden kotrmelec hore-dole. Eva, to dáš. Už máš čo to za sebou. $2998, $2999, $3000. To sú zbrane. Dušan, teraz točíš. Áno, teraz točíš. Ale keď som liezla na Kilimanžaro bez dusíkovej bomby, tam si nebol, že? Tam nikto z vás nebol. Ja sa z toho zblázním. Toto je čo za karmický trest, tieto tréningy? Čo som také zle urobila v minulom živote? Neviem. Ale radšej v tom budúcom budem pes, lebo toto je na mňa proste moc. Už som na toto stará, na takéto náročnosti. To je nuda. Trapas. Len pokojne spíte, mestské detičky. Som tu preto, aby som chránila vaše sny. Carpe diem, alea acta es. Nolime tangere, festina lente. A ináč, hlasujte za moju príchuť, ja strašne nechcem stratiť svoje schopnosti. Zachráňte ma.